Prokurátor potvrdil, že opitému šoférovi, ktorý zapríčinil smrť 5 mladých ľudí pri tragickej nehode v Bratislave, hrozí doživote. Oľutoval čin, ktorého sa dopustil, ďalšie detaily rozoberať nebude. Už obvinený Dušan Dedeček bude pravdepodobne čakať na súd vo väzbe. Rozhodovať sa o tom bude vo štvrtok popoludní. Nehoda okamžite spustila politickú diskusiu o sprísnení zákona ohľadom alkoholu za volantom. Není správne, aby politici sa zviditeľňovali cez trestné konanie a každý sa doslova robil odborníkom na trestné konanie. My máme dostatočnú úpravu, ktorá to postihuje. Reaguje trestný právnik Peter Vačok. Podľa neho je viac ako o sprísnených trestoch väzenia potrebné hovoriť o ďalších následkoch, napríklad peňažnom odškodňovaní obetí a ich pozostalých. To, keď by ľudia počuli, že čo ma to stojí a že mi zoberú nielen auto, ale že možno príde aj obyt a príde o ďalší majetok, ak má, tak toto je prvok zastrašujúci, ktorý by bol veľmi významný. Počúvate podcast denníka Pravda, sprevádzať vás ním bude Zolo Rác. V prípade tragickej nehody, ktorú v nedeľu v noci spôsobil opitý športový funkcionár Dušan Dedeček a následkom nej zomrelo 5 ľudí a ďalší sú ťažko zranení, došlo k zmene pôvodnej právnej kvalifikácie. Z príčiny usmrtenia a ublíženia na zdraví, kde mu hrozilo maximálne 12 rokov väzenia, na trestný čin všeobecného ohrozenia s trestom od 25 rokov až do života. Obvinenie je podľa šéfa krajskej prokuratúry v Bratislave Rastislava Remetu odôvodnené. V podstate príčin usmrtenia, ublíženia na zdraví, respektíve ohrozenia pod vplyvom návykovej látky, obvykle postačuje na právne posúdenie skutku pri obvyklých dopravných nehodách. V tomto prípade z hľadiska celého toho skutkového deja, ktorý bol doposiaľ zaznamenaný, ide o rozsiahly následok jednak na životoch, na zdraví, ale aj samotným spôsobom ohrozenia objektu zástavky, na ktorej stálo veľké množstvo ľudí, vyvolalo podľa názoru vyšetrovateľa, ale aj dozorového prokurátora, nebezpečenstvo ohrozenia života a zdravia najmenej 7 osôb. Hovorím o tom preto, že doposiaľ zaužívaná judikatúra aj najvyššieho súdu hovorí o tom, že musí byť ohrozených najmenej 7 osôb. To v tomto prípade bolo značne prekročené a zistené skutočnosti, tak ako boli doteraz zachytené, túto právnu kvalifikáciu na teraz plne odôvodňujú. Včerajšieho dňa, 4. októbra, po tom, čo bolo vznesené obvinenie, bol vypočutý obvinený. Teraz môžem skrátke povedať, že oľutoval čin, ktorého sa dopustil, ďalšie detaily rozoberať nebudem. Okrem toho, že viník po vytriezvení skutok oľutoval, v médiách sa objavili informácie, že mal mať tiež samovražedné sklony. Zároveň má čeliť výhražkám smrti nielen on, ale aj jeho rodina. K tomuto sa nebudem vyjadrovať, ale sú zabezpečené všetky prostriedky a okolnosti, aby k tomu nedošlo. Jednak on sám a ani zvon. Prísnejšiu kvalifikáciu činu ešte môže zmeniť súd. Prokurátor Remeta spresnil, že hoci je v zákone o všeobecnom ohrození vyslovene uvedené, že musí ísť o úmyselné konanie, definícia sedí aj na tento prípad. Táto otázka je viac menej z časti aj akademického charakteru, teda dá sa povedať teoretického. Z hľadiska zistených všetkých okolností, jednak štýlu jazdy, rýchlosti jazdy, zisteného alkoholu, použitého dopravného prostriedku, ktorý v tomto prípade bol v podstate zbraňou voči všetkým osobám, ktoré boli zasiahnuté, je potrebné vyvodiť následovný záver. Trestný zákon pozná pri úmysle tzv. Priamy a nepriamy úmysel. Určite sa stotožníme s tým, že teda v aktuálnom štádiu konania nie je možné konštatovať priamy úmysel, že teda vedel, chcel a preto to spravil. Zatiaľ zistené skutočnosti nasvedčujú tomu, že teda uviedol sa do stavu určitej zníženej príčetnosti, respektíve nespôsobilosti viesť motorové vozidlo vplyvom alkoholu. Následne došlo k nezvládnutiu jazdy motorovým vozidlom za daných okolností v danom stave. Trestný poriadok pozná nepriamy úmysel, kde z hľadiska všetkých zistených skutočností si minimálne musel byť vedomý, že po požití alkoholu môžu byť jeho nejaké rozpoznávacie, ovládacie schopnosti, respektíve schopnosť ovládať vozidlo do určitej miery obmedzená, handicapovaná. Trestný poriadok, a teda trestný zákon, pozná tento nepriamy úmysel, ktorý v tomto prípade zo všetkých okolností bol preukázaný. Navyše, pri kvalifikovanej skutkovej podstate stačí pri závažnom následku aj nedbanlivostné konanie.
Prokurátor podal návrh na väzbu obvineného šoféra, o ktorej bude súd rozhodovať vo štvrtok popoludní. Jeden z dvoch dôvodov väzby je obava, že by mohol utiecť. Dozorový prokurátor vychádzal prioritne z hrozby vysokého trestu. Obvykle v minulosti bol posudzovaný vysoký trest už v úrovni 5 rokov, neskôr 8 rokov. Tu ide o trest odňatia na doživotie. Je potrebné osobu obvineného charakterizovať z celého jeho pohľadu a postavenia. Preto, tak ako bola dokumentovaná vec úplne od začiatku pri jeho zadržaní, keď vystupoval z toho motorového vozidla, z hľadiska jeho vyjadrení, z hľadiska jeho statusu, z hľadiska všetkých skutočností, ktoré boli do dnešného dňa zaznamenané, prokurátor je toho názoru, že môže dôjsť aj k prípadnému úteku v zmysle vyhnúť sa trestnému stíhaniu alebo trestu. Väzba je navrhnutá aj z tzv. Preventívnych dôvodov. Prokurátor naznačil, že previnilec Dedeček mal zrejme problémy s alkoholom za volantom alebo s porušovaním dopravných predpisov aj v minulosti. K tomuto sa nemôžem vyjadriť, vzhľadom na to, že vec je len v úvodnom štádiu trestného konania. Niečo naznačí dôvod prokurátora na podanie preventívnej väzby, teda 71 na písmeno C, že teda bude pokračovať trestnej činnosti, respektíve dokoná trestný čin, o ktorý sa pokúsil alebo ho spáchal. Polícia už predbežne zmapovala aj priebeh dňa obvineného šoféra, ktorý predchádzal nedeľnej nočnej nehode. Pracujeme aj s informáciami, ktoré odzneli v médiách, lebo zaznamenali sme v podstate vyjadrenia určitých osôb, ktoré určite by mali byť vypočutí ako svedkovia. Preto nie je vhodné uvádzať skutkové detaily predtým, než tie osoby budú vypočuté. V rámci trestného procesu je potrebné poznesenie obvinenia, vypočuť veľké množstvo svedkov. Ja vyzývam aj vás, médiá, respektíve širokú verejnosť, ak disponuje svedkami, respektíve osobami, ktoré akýmkoľvek spôsobom zachytili túto udalosť, nech sa prihlásia, nech vypovedajú k veci, aby sa čo najpodrobnejšie ustalil skutkový dej. To znamená, bola vykonaná ohliadka miesta činu jednak v noci, potom aj nasledujúci deň a potom ešte aj ďalší deň boli dohliadávané niektoré časti, ktoré aj po tom, čo bolo vozidlo odstránené, mohli byť nájdené. Bola podaná už predbežná správa znalca z odboru cestnej dopravy. Bol vypočutý obvinený, bol vypočutý svedok prítomný v aute. A teraz následne budú vypočúvaní ďalší svedkovia, keďže policajt a prokurátor má lehotu 48 hodín, do ktorej musí prípadne zniesť obvinenie, teda najskôr vypočuť podozrivého, potom zniesť obvinenie, potom vypočuť obvineného a potom prípadne podať návrh na väzbu. Takže je to relatívne krátka lehota a navyše museli sme pracovať aj s faktom, že osoba už teraz obvinená bola pod vplyvom alkoholu, kde bolo potrebné vyčkať určitú dobu, aby bol schopný výsluchu. Teraz je potrebné, aby boli vypočúvaní ďalší svedkovia, aby bol vyhotovený znalecký posudok, znalca z odboru cestnej dopravy, ale určite aj z odboru súdneho lekárstva, zraneniam jednotlivých osôb, aj usmrtených osôb, ale aj z odboru psychiatrie náležite posúdiť osobu obvineného, jeho život, jeho doterajšie pôsobenie, všetky markanty, ktoré slúžia pre spravodlivé trestné konanie. Prokurátor Rastislav Remeta sa tiež vyjadril k spoločenskej diskusii o sprísnení trestov. Osobne si myslím, že len prísnosť trestov nezaručí primeraný a spravodlivý trest. Je potrebné skôr sa venovať otázke možného zaisťovania motorových vozidiel, respektíve náhradnej hodnoty za takéto vozidlo, ak vozidlo má určitý právny vzťah vo vzťahu k ďalším osobám, z hľadiska spoluvlastníckého vzťahu, kde to nie je hneď možné teda riešiť trestom prepadnutia veci alebo zhábania veci. Určite táto tragická udalosť v rámci aj aktuálneho stavu veľkých noviel trestného procesu, teda trestného poriadku a trestného zákona, zameria pozornosť aj na dostatočnosť právnej úpravy, respektíve prísnosti trestov spomenutých trestných činov usmrtenia, ublíženia na zdraví, ale aj ohrozenia pod vplyvom návykovej látky. Je si však potrebné uvedomiť, že napríklad generálna prokuratúra vykonala minulý rok veľké zhodnotenie za 10 rokov týkajúce sa trestného činu ohrozenia pod vplyvom návykovej látky a podriadení prokurátori už teraz sú usmernení navrhovať sprísnené tresty, navrhovať zákazy činnosti, navrhovať tresty prepadnutia vozidiel a zároveň aj primerané obmedzenia týkajúce sa prípadnej liečby protialkoholického charakteru, respektíve inej. Téme som oslovil bývalého dlhoročného vyšetrovateľa a v súčasnosti trestného advokáta Petra Vačoka. Dobrý deň. Dobrý deň.
Pán Vačok, v tomto prípade došlo k zmene pôvodnej právnej kvalifikácie z príčiny usmrtenia a ublíženia na zdraví, kde tomu šoférovi podľa oslovených právnikov hrozilo maximálne 12 rokov väzenia na trestný čin všeobecného ohrozenia s trestom od 25 až do života. Vy ste to aj pre teatri už uviedli, že očakávate takúto kvalifikáciu. Prokurátor prekvalifikovanie odôvodnil ohrozením najmenej 7 ľudí a na otázku, že príslušný paragraf sa začína slovami o úmyselnom konaní, reagoval, že v prípade požitia alkoholu a tak rýchlej jazdy si vodič mohol byť vedomý a mal byť vedomý následkov a zároveň, že sa pri ohrození vyššieho počtu osôb s následkom smrti 5 z nich do tejto kvalifikácie môže zaradiť aj neúmyselné konanie. Takže stotožňujete sa s týmto výkladom? Viete čo, stotožňujem, pretože treba si uvedomiť, že úmyselné konanie má de facto dve formy. Viem a chcem a druhá forma síce nechcem, ale vzhľadom na pomery som vedieť mal a mohol. Ak idem v meste, kde sa nachádzajú ľudia, kde som na komunikácii, hovorím mestskej komunikácii a idem obrovskou rýchlosťou a ešte pod vplyvom alkoholu, tak musím byť uzrozumený s tým, že to nezvládne. Aj to nezvládol. Tak preci tu nemôžeme hovoriť o nejakej nedbanlivosti, ale o úmyselnom konaní. To je môj názor. Súd bude vo štvrtok rozhodovať o väzbe previnilca. Prokurátor mu ju navrhol z dvoch zákonných dôvodov, aby nemohol utiecť a aby mu zabránil v pokračovaní v trestnej činnosti. Ako sa pozeráte na tieto dôvody? Sú dostatočné z právneho hľadiska? Pán redaktor, to by bolo veľmi nesprávne, aby som sa k tomuto vyjadroval, pretože ja neviem, čím to odôvodňoval pán prokurátor. Zrejme má určité zistenia, ktoré odôvodňujú nejaké podozrenie, ale ja nemôžem hodnotiť prokurátora a už vôbec nie súd, ktorý bude o tom rozhodovať. Áno, v konečnom dôsledku o tom rozhodne súd aj o tej právnej kvalifikácii. Tragická nehoda okamžite vzbudila záujem politikov a spoločenskú diskusiu o sprísnení trestov za alkohol. Máme podľa vás dostatočne prísnu legislatívu? Treba ju sprísniť alebo stačí, ak sa sprísni jej výkon, teda samotné ukladanie trestov súdmi v praxi? Viete, prepáčte, že začnem trošku netradične. Není správne, aby politici sa zviditeľňovali cez trestné konanie a každý sa doslova robil odborníkom na trestné konanie. My máme dostatočnú úpravu, ktorá to postihuje. Veď nad 1 promile už je trestný čin. Ak niekto odmietne zistenie na hladinu alkoholu alebo psychotropnej látke, je to trestný čin. Ja myslím, že to určite postačí. Tu si ale však treba uvedomiť jednu vec, čo nikto nehovorí a ani o tom sa nepíše, čo je chybou, že pri takýchto trestných činoch, keď niekto požije alkohol, tak mu neplatí zákonná poistka. Tu budú obrovské náhrady škody zo strany poškodených a to si bude hradiť ten, ktorý už tú škodu spôsobil. Takže toto je aj vec, ktorá ho čaká nielen odsudzujúci rozsudok vo vyčíslení, koľko bude sedieť, ale aj koľko bude platiť. A ja tvrdím, že pri takejto obrovskej škode to sa bude rátať na 100 000 eur. A čo hovoríte na návrh, ktorý tiež išiel zo strany politika, že pri samotnom prichytení vodiča s alkoholom v krvi nad 1 promile automaticky zhabať vozidlo, dokonca aj v prípade, že nie je jeho vlastníkom. Tu len pre zaujímavosť uvediem, že ako si môj kolega, komentátor Pravdy všimol, v Dánsku od marca minulého roka platí zákon o tzv. Bezohľadnej jazde. Ten sudcom umožňuje skonfiškovať auto v prípade usmrtenia z nedbanlivosti a pri jazde s hladinou alkoholu v krvi vyššou ako 2 promile. Auto môžu zhabať aj za dvojnásobne rýchlejšiu jazdu, ako je v tom danom mieste povolená, či jazdu s rýchlosťou vyššou ako 200 km bez ohľadu na danú povolenú rýchlosť. No a zákon umožňuje zhabať aj požičané auta, teda aj auta od iných osôb alebo od leasingových spoločností. A ešte uvedem, že 3 mesiace po prijatí nového zákona skonfiškovali dánski policajti 230 vozidiel vrátane takmer 100 prenajatých alebo leasingových vozidiel. Takže mali by sme ísť aj touto cestou? Viete, tiež si myslím, že je to upravené. Ak vec bola použitá pri spáchaní trestného činu, môže prepadnúť v prospech štátu. Ale sa vrátim to, čo som povedal. Ak niekto bude čeliť exekučnému titulu, teda titulu náhrady škody, a ktorá sa bude šplhať na 100 000 eur, tak nie, že mu zoberú len auto,
ale príde možno aj o byt a iný majetok, ktorý má. Takže toto je riešené, toto je riešené. Čo sa týka prepadnutia motorového vozidla, ja som proti tomu není, pretože skutočne arogantná jazda je niekedy nebezpečná, ako, nebezpečnejšia ako samotný alkohol. Veď pokiaľ bude mať niekto cez jedno promile a bude si toho byť vedomý a sadne za volán a bude dodržiavať predpisy, respektíve ešte pôjde nižšou rýchlosťou, ako je povolená, tak samozrejme, že tvorí určitý prvok nebezpečia na ceste, ale určite menší, ako keď niekto pôjde v meste neprimeranou rýchlosťou a tá rýchlosť skutočne mu neumožní, aby patrične reagoval. A to je ešte oveľa nebezpečnejšie ako samotný alkohol, podľa mňa. Takže sa prikláňate k tomu, že nepristúpať k tomu automaticky, že vlastne prihliadať na to, ako jazdil. Treba samozrejme potom uplatniť tú náhradu škody a auto sa aj tak berie. Otázka, že či treba zobrať aj auto, ktorému nepatrí, tak si myslím, že chceme trestať aj slušných ľudí. A prečo? Prečo by sa mali trestať? Budete napríklad živnostník alebo vlastníkom spoločnosti nejakej, ktorá lyžuje, má auto a zlyhá šofér. No prečo by mal zákon trestať aj tých, ktorí s tým vôbec nič nemajú? To je hlúposť. Ten návrh spočíval aj v tom, že by to bolo automaticky, bez debaty. Čiže malo by sa ale teda stále prihliadať na tie individuálne okolnosti, že by to umožňovalo tým sudcom tak rozhodnúť, ale nebolo by to automatické? Viete čo, to tiež máme riešené z časti v zákone. Veď v samotnom dokazovaní, to je myslím paragraf 119 trestného poriadku, jasne uvedené, že sa musí prihliadať aj na osobu a pomery, v ktorých žije osoba pri ukladaní trestu. Takže súd by mal na to prihliadať. Hovorím zase, na čo by sme to upravovali, keď to už upravené máme. A stalo by za zváženie, že by vodiči boli sankcionovaní podľa výšky príjmu fixne stanoveným percentuálnym podielom? Aj tento model už funguje v niekoľkých krajinách a potom si aj tí zámožnejší možno rozmyslia, ako sa budú správať na cestách, keď majú platiť pokuty napríklad 100 000 eur. Viete, trošku mi to zase nejako celkom nesedí kvôli tomu, že máme v podstate aj ústavnú zásadu a zásady v zákone, že má byť rovnosť pred zákonom. Veď zase, kto viac zarába, viac nám platí daní. Hej. Kto je úspešný v podnikaní, platí nám zase viac daní. Tak prečo týchto ľudí zase znevýhodňovať, hej, keď na druhej strane sú pre spoločnosť potrební? Ja si myslím, že to trošku škrípe v očitej rovnosti pre zákonom. Rozumiem. Na záver možno taká neprávnická otázka. Aj dnes sledujeme v správach ďalšie nehody opitých vodičov. Jeden šofer zrazil mamičku s dieťaťom opitý na chodníku. Zdá sa teda, že ani rozprávanie o týchto veciach a diskusia o nejakých trestoch a vyšších trestoch nebráni tým vodičom si sadnúť za volant. V čom je problém podľa vás? Viete čo, problém je, neurazte sa aj vo vás, v médiách, že vždycky sa bavíme len o tom základe. Dostal trest nepodmienečný alebo podmienečný a tak ďalej, ale nikto sa už nevráti, koľko musel zaplatiť. Keby sa toto zverejňovalo, viete, aj táto hrozná tragédia v Bratislave bude rezonovať len určitú dobu. A už nikto to neodsleduje, aký tam padne titul náhrady škody. Ja hovorím, že tam budú 100 000 eur. A to, keď by ľudia počuli, že čo ma to stojí a že mi zoberú nielen auto, ktoré teraz politici ukazujú svoje ksichty kvôli motorovým vozidlám, ale že možno príde aj o byt a príde o ďalší majetok, ak má, hej, tak toto je prvok zastrašujúci, ktorý by bol veľmi významný a to by bolo oveľa účinnejšie ako to, o čom sa teraz baví. Téme sa venujeme aj v tlačenom vydaní denníka Pravda a všetko podstatné nájdete aj na webe pravda.sk. Počúvali ste podcast denníka Pravda, ktorý pre vás pripravil Zolorác.